Chcem vám oznámiť, že dnes podávame trestné oznámenie pre podozrenie zo spáchania trestného činu, šírenia poplašnej správy, podnecovania a ohovárania podľa zákona číslo 300 z roku 2005 trestného zákona. Podanie vypracovala právnička Slávka Henčeková. Podávame ho preto, že sa domnievame, že poslanec Blaha, ako aj ďalší politici, by mali niesť zodpovednosť za to, čo píšu a zdieľajú na sociálnych sieťach. A to, čo vyvolalo už búrku, nielen vo virtuálnom priestore, ale búrka sa už prenáša aj do reálneho života. Ja som si prečítal reakcie a komentáre ich priaznicov na 7 profiloch. A samozrejme, okrem takých tých bežných, ktorých najjemnejšie je dať po papuli či opľuť, prechádzame k ďalším, teda trochu vážnejším vyhrážkam cez vybitie okien, prerezanie pneumatík, vypálenie domov, postavenie k múru, vešanie na námestí, kandelábroch či stromoch, až pre mňa k jednému úplne fascinujúcemu komentáru, kde sa ten písateľ dožaduje, aby boli zverejnené nielen adresy oných tzv. Vlastizradcov, ale aby boli zverejnené aj ich adresy do práce a adresy škôlok, kam chodia ich deti, a hrobových miest. A toto je niečo, čo mi už skutočne ani rozum neberie. Ináč, vážení páni novinári, nezabudli ani na vás, pretože rovnaký osud ako oni zlatizracovia si vraj zaslúžia aj zapredaní novinári. Ďakujem. Dovolte mi už len na záver povedať pár slov, pretože to, čo sa momentálne deje na sociálnych sieťach, ale ako vidíte, nie len tam, ale aj priamo v teréne, pred obydliami poslancov, je absolútne nepriateľné. Aj týmto trestným oznámením chceme povedať, že stojíme za všetkými poslancami, ktorí hlasovali v súlade so svojím vedomým, svedomím, v súlade s Ústavou Slovenskej republiky. A tá hovorí, že poslanci vykonávajú svoj mandát osobne, podľa svojho svedomia a presvedčenia. Zverejňovanie adries koaličných poslancov a mien ich rodín je naozaj za čiarou. Generálna prokuratúra mala konať už minulý týždeň i hneď potom, ako to začalo. A to bez ohľadu na to, či so schválením spomínanej dohody súhlasí alebo nie. Verbálne útoky na verejne činné osoby sú len krokom od fyzického násilia, ktoré môže prísť čoskoro. Takéto konanie nemá nič spoločné s demokraciou, a my nemôžeme ostať ticho, a preto podávame toto trestné oznámenie. Nech sa páči, priestor pre vaše otázky. Dobrý, Kajtrová Markiza. Asi to má teda nejaké trestnoprávne vysvetlenie, ale že viete povedať, prečo podávate to trestné oznámenie na neznámeho páchateľa, keď menujete ľudí, ktorí podľa vás ako nie sú čiastočne zodpovednosti? Pre nás ako oznamovateľov je lepšie podať oznámenie na neznámeho páchateľa, pretože bude vecou orgánov činných v trestnom konaní, aby si zistili, že koho konkrétneho konanie spadá pod ich právomoc, teda sa jedná o trestnú činnosť, a my sme nechceli prejudikovať takéto rozhodnutie orgánov činných v trestnom konaní. Tu treba povedať ale, že Bonaparte bol symbol daňového podvodu. To nebolo symbol, že išli sme na adresu Roberta Fica, ktorú sme ani nepoznali, pretože sa mu nevedela doručovať pošta. To si tiež spomeňme. A nikto z poslancov, nikto, aby podpredseda nejakej strany vtedajšej opozičnej alebo predseda strany, nevyzýval na násilie, ani nestával šibenice, ani nezdielal takéto statusy. Čiže keď medzi ľuďmi, ktorí prišli demonstrovať a vyjadrovali nejaký svoj názor, bola to individuálna záležitosť jednotlivca, ale keď tu bol spomenutý pán poslanec Blaha, on je podpredseda strany Smer, ktorá je dlhodobo bola vo vláde a ktorá je jedna z najväčších strán v parlamente.